Milí bratia a sestry, na začiatok dnešnej kázne budeme čítať jeden verš z toho odseku, ktorý tu už bol čítaný zo Skutkov apoštolských, zo 4. kapitoly a je to verš 12. A nie je to spasenia v nikom inom, lebo nebolo dané pre ľudí iné meno pod nebom, v ktorom by sme mali dôjsť spasenia. Amen. Krátko by som pripomenul situáciu, v ktorej bol povedaný tento verš. Bolo to po tom, čo učeníci Peter a Ján uzdravili muža chromého, ktorý deň čo deň si pýtal almužny pri chráme. A keďže učeníci aj zvestovali meno Pána Ježiša Krista, tak neuniklo to pozornosti vtedajších autorít a hlavne veľkňaz, potom zákonníci, aj sadukaji, ktorí boli spomenutí v tom predchádzajúcom texte, boli nahnevaní na učeníkov, že vôbec hovoria o Kristovi, pretože všetky tieto duchovné autority vtedajšie považovali vec s Kristom za uzavretú. Bol ukrižovaný, bol daný do hrobu a koniec. Lenže ono koniec nebol. Naopak, vtedy kresťanská cirkev len začínala a jednak, že sa pridalo okolo 5000 veriacich k prvotnej cirkvi, ale ešte sa aj diali zázraky v mene Pána Ježiša Krista, o ktorom si vtedajšie cirkevné autority mysleli, že ten už je mŕtvý, že ten už nás nebude nejakým spôsobom strašiť. A tak učeníkov teda si zobrali k sebe, dali ich najprv do väzenia, potom ďalší deň ich vyšetrovali a učeníci to tak veľmi pekne povedali, že Kristus, ktorého ste vy zavrhli, sa stal uholným kameňom. Pán Ježiš Kristus sa stal niečím, čo je v stavbe veľmi dôležité. Keby učeníci boli vtedy kázali o Bohu, nebol by to pre nikoho problém, lebo Židia v Boha verili. Keby Rimanom kázali o Bohu, nebol by to ani pre Rimanov problém, lebo aj Rimania mali svojich bohov. Z hodín dejepisu si možno pamätáme Jupiter, Mars, Hermes a iní bohovia, že aj Rimania mali svojich bohov. Lenže učeníci zvestovali Pána Ježiša Krista a to bolo vtedy pre vtedajšie autority veľkým problémom. A navyše hovorili o zmrtvých vstaní a práve sadukaji boli ľudia, ktorí hovorili, že nie je to zmrtvých vstania a preto sa snažili učeníkov umlčať. Ľudia však potrebujú Krista a toto bolo učeníkom jasné a preto sa rozhodli, že chcú viacej poslúchať Pána Boha a že chcú o Pánovi Ježišovi Kristovi rozprávať aj ďalej. Dnešná nedeľa je nedeľa misie a téma dnešných bohoslúžieb je misia a cirkev sú spojené nádoby. Misia znamená poslanie a poslaním cirkvi je hlásať Pána Ježiša Krista ďalším ľuďom. Prečo ľudia potrebujú Krista? Poďme sa pozrieť na tento obrázok. Je tu svätý, čistý, láskavý Boh, ktorý pripravil krásne nebo, v ktorom chce ľudí mať. Ale potom sme tam my ľudia, ktorí z času na čas urobíme niečo zlé. Hoci možno väčšinu času sme, tak povediac, dobrí, ale niekedy spravíme niečo zlé. A Božie slovo každú tú zlú vec nazýva hriechom. Či je to neposlušnosť, klamstvo alebo čokoľvek. A hriech stavia tvorí jednu veľkú priepasť medzi nami a medzi svätým Bohom. A my sami, nech by sme boli akokoľvek dobrí a akokoľvek by sme sa snažili, tak by sme nedokázali túto priepasť preklenúť. Ale Boh, pretože nás miluje, tak poslal svojho syna Ježiša Krista a on sa stal pre nás takýmto mostom záchrany, stal sa tým, ktorý tú priepasť preklenul. A je veľa veršov, ktoré hovoria, že vierou v Pána Ježiša Krista sme zachránení, vierou v Pána Ježiša sú naše hriechy odpustené. A preto ľudia potrebujú Krista a je veľmi dôležité, aby sme im o Kristovi povedali. Lebo ako je to v dnešnej dobe? No, mnohí ľudia povedia, že veria v Boha, ale predstavujú si pod ním skôr nejaký princíp, nejakú neosobnú silu, ktorá kedysi dala nejaký prvotný impuls, aby tento svet vznikol, aby fungoval tak, ako funguje, ale že Boh už do toho nezasahuje. A v podstate, keď on nič od nás nežiada, tak nie sme povinní niečo plniť. Iní ľudia možno zase tak viacej berú ten princíp karmy, že je tu nejaký ako keby taký
samoprincíp spravodlivosti, ktorý zaznamenáva naše dobré i naše zlé skutky a ktorých bude raz viacej, tak podľa toho sa dostaneme buď do vyššej formy existencie alebo do nižšej formy existencie. Ale keď Božie slovo nám hovorí, že záleží na Kristovi, tak nestačí takáto viera v nejakú samospravodlivosť, v dobré skutky, alebo v to, že nejaký veľmi anonymný Pán Boh niekde ďaleko, že sa zmiluje nad človekom, lebo zváži jeho skutky, ktorých bolo viac, alebo ktorých bolo menej. Všetko to stojí a padá na Kristovi. Kristus bol ten od Boha poslaný spôsob, ako ľudia môžu byť zachránení. A preto je tak dôležité, aby Kristova cirkev ľuďom túto pravdu hlásala. Jeden môj známy z jedného kresťanského zboru v Mníchove hovorí, že oni robia takú misiu v meste, že idú ku jednému z tých hlavných mníchovských námestí, Marienplacu, a tam v jednej ulici majú rozložený stôl s kresťanskou literatúrou a ešte zvyknú niekedy robiť aj rozhovory s ľuďmi, ktorí idú okolo, pristavia človeka, spýtajú sa, či má pár minút času, že by mu chceli položiť niekoľko otázok o Bohu. A keď ľudia privolia, tak začínajú otázkou: považujete sa za skôr dobrého alebo za skôr zlého človeka? Možno keby to tak natvrdo povedali, že ste dobrý alebo zlý človek, tak by bolo ťažké odpovedať na tú otázku, ale keď skôr dobrý, skôr zlý, to znie už tak miernejšie, tak väčšina ľudí im odpovie za skôr dobrého. Ďalšia otázka je: a myslíte si, že Pán Boh by vás mal prijať do neba na základe toho, aký ste? A tí ľudia to tak vnímajú, no keď som skôr dobrý, tak to znamená, že tých dobrých vecí je viacej, tak asi by ma mal prijať. Ďalšia otázka je: poznáte 10 Božích prikázaní? Ľudia povedia: tak áno, učili sme sa ich kedysi, nejaké povedomie o nich máme. Však je to tak aj v kultúre, že zhruba vieme, čo je 10, o čom je. No tak hovoria: tak poďme sa pozrieť na niektoré z nich. Napríklad toto: nepokradneš. Neukradli ste nikdy nič? Nie, ja nekradnem. A počúvajte, nikdy ste nejaké číslo v daňovom priznaní nejako neprikrášlili, aby vám vyšla menšia daň? Alebo nepovedali ste niekedy nejaké drobné klamstvo, aby ste niečo zakryli pred vašou manželkou alebo pred vašimi spolupracovníkmi? A vtedy tí ľudia pripustia, že áno, také niečo som niekedy spravil. No vidíte, bolo to klamstvo. A ako sa nazývajú ľudia, ktorí spravia klamstvo alebo klamo? A ten človek povie: klamár. Poďme na ďalšie prikázanie. Napríklad nescudzoložíš. Cudzoložili ste niekedy? Nie. Ale počúvajte, Kristus povedal, že aj keď myslíme na iné ženy, tak sme už cudzoložili s nimi v srdci. Alebo nespravili ste niekedy niečo, čo bolo neverné voči vašej pani manželke? A vtedy ľudia trošku zmeknú a pripustia: no áno. A ako Biblia nazýva toho človeka? Poďme sa na to spolu pozrieť. Prečítajú si nejaký verš a ten človek povie: cudzoložník. No a potom tí ľudia ďalej pokračujú v rozhovore s ním a povedia: no tak vidíte, priznali ste sa, že ste klamár, cudzoložník. Vy ste to povedali. Samozrejme, nepovedia mu to tak natvrdo oni, lebo mohli by zle skončiť. Ale ten človek si zrazu uvedomí, že áno, týka sa to aj mňa. A potom hovoria ďalej o tom, že Boh hovorí, že trestom za hriech je smrť. Ale je tu Kristus, ktorý ponúka odpustenie, ktorý ponúka milosť a môže zachrániť aj vás. A mnohí z tých ľudí povedia: mňa to nezaujíma, a idú preč. Ale boli niektorí, ktorí tam v nedalekom parku na lavičke svoj život odovzdali Kristovi v modlitbe. Je veľmi dôležité, aby sme ľuďom poukázali na Pána Ježiša Krista. A čím je cirkev bližšie pri Pánovi Ježišovi, čím viacej jej členovia túžia mať úprimný vzťah s Ježišom, tak tým viacej je cirkev poháňaná aj k tomu, aby sme išli von a aby sme robili niečo aj pre ľudí z nášho okolia. Poďme sa teraz krátko pozrieť na históriu vzniku jednej veľkej misie. Bolo to na začiatku 18. storočia. Jeden mladý gróf podnikol veľkú cestu po Európe a bolo to v tom čase takým zvykom, že keď šľachta doštudovala, tak podnikla cestu, na ktorej sa snažili spoznávať rôzne kultúry, spoznávať iné krajiny, systémy fungovania a štátnej správy v tých krajinách.
aby to najlepšie, čo si odtiaľ môžu zobrať, potom priniesli na svoje panstvo a toto potom začali na tom svojom panstve uplatňovať. A tento mladý grof prišiel v rámci svojej cesty do mesta Düsseldorf a tam v miestnej obrazárni ostal zrazu stáť ako prikovaný pred jedným obrazom a keď tam stál a hľadel na ten obraz, tak aj jeho spolupracovníci, ktorí ho sprevádzali, sa dívali na ňo, že či sa mu niečo nestalo. Bol to obraz ukrižovaného, Pána Ježiša Krista s trňovou korunou na hlave a ešte viacej dôležité bolo nie to, čo bolo na obraze namaľované, ale to, čo bolo pod obrazom napísané. A to boli tieto slová po latinsky. Toto som urobil ja pre teba. Čo urobíš ty pre mňa? A vtedy tento mladý grof tam stál a premietol sa mu celý jeho život. Spomenul si na to, ako na svojom panstve vyrastal, ako mu jeho matka, aj stará matka, rozprávali o Pánovi Ježišovi. Ako on ako dieťa uveril v Pána Ježiša a mal takú úprimnú vieru, v ktorej chcel aj on zvestovať iným evanjelium. Viackrát urobil to na svojom panstve, že do najväčšej sály si doniesol stoličky a hoci tie stoličky boli prázdne, tak si predstavoval, že sú tam ľudia a že im káže evanjelium a kázal im. Niekedy služobníctvu rozprával o Pánovi Ježišovi a jeho túžbou bolo, keď bude veľký, že bude farárom. Ale rodina mu povedala, prosím ťa, to sa na teba nehodí, veď si šľachtic, si gróf, ty máš mať iné povinnosti. A tak ho poslali študovať administratívu, právo, diplomáciu. A postupom času tento mladý gróf zabudol na tú svoju túžbu a začal žiť viacej pre seba ako pre Pána Boha. Ale teraz zrazu, keď stál pred tým obrazom, tak sa mu všetko toto v jeho živote premietlo. A on sa rozhodol, že odteraz celý svoj život dá do služby Bohu, ale tiež aj celý svoj majetok. Gróf Nikolaus Ludwig von Zinzendorf, keď sa vrátil na svoje panstvo, tak založil osadu alebo obec, ktorá sa nazýva Herrnhut, po slovensky Ochranovo. A v tomto Ochranove ponúkol azyl alebo útočište pre kresťanov, ktorí boli v rôznych krajinách Európy prenasledovaní pre svoju vieru. A taká najväčšia skupina, ktorá do tohto Ochranova prišla, boli moravskí bratia. Boli to úprimne veriaci ľudia z našich končín, ktorí už v tom čase boli Habsburgami prenasledovaní pre svoju vieru. A títo ochranovskí bratia začali žiť veľmi úprimným životom, takým kresťanským životom, ale keďže to bola hrba rôznych ľudí a rôzni ľudia, každý má svoju hlavu, každý má svoje nejaké predstavy, tak aby to tam prebiehalo všetko pokojne, bolo potrebné zaviesť aj nejaké pravidlá, ktoré tam fungovali v tom Herrnhute. Ale posúďme sami, tie pravidlá zneli zaujímavo a by som povedal, že aj dobre. Jedno pravidlo napríklad bolo poriadok v srdci, poriadok aj navonok. A to znamenalo, že kresťan má mať uprataný svoj dom, že má mať čisto aj na ulici pred svojim domom. A tak mali povinnosti zametať, čistiť si to, aby jednoducho aj toto bolo svedectvom pre ľudí, ktorí tam prídu, že tu sa udiala nejaká dôležitá zmena, že Kristus vyčistil srdce a že sa to chce prejaviť aj navonok. Ale to, čo bolo dôležitejšie pri týchto ochranovských kresťanoch, bolo to, že oni vnímali, že je potrebné sa za svet okolo seba modliť a tak založili modlitebnú reťaz. Možno to poznáme, 24-hodinová modlitebná reťaz, že ľudia sa po hodine menia a každý príde na tú určenú hodinu, na ktorú sa zapísal modliť sa a takto nepretržite sa modlíme 24 hodín, alebo prípadne celý týždeň, že 7x24. Ale tu sa niekoľko desiatok ochranovských kresťanov rozhodlo, že sa budú modliť nepretržite a viete, koľko vydržala tá ich modlitebná reťaz? Viac než 100 rokov. Predstavme si to. 100 rokov nepretržitých modlitieb. Ale ono to malo potom aj veľký vplyv na cirkev a na misiu vo svete, lebo týmto ochranovským kresťanom pod vedením grófa Zinzendorfa bolo jasné, že potrebujú sa zaujímať o ľudí v rôznych častiach sveta. A tak na tom panstve, kde aj gróf Zinzendorf často kázal medzi týmito veriacimi a povzbudzoval ich k misii, tak sa vydali mnohí veriaci z tohto Ochranova do misijnej služby
do rôznych krajín Ázie, Afriky, Severnej Ameriky. A teraz si povieme, že kvôli čomu tam išli? Veď predsa ľudia v Afrike mali svoje náboženstva, mali svojich bohov, ktorých tancom a hlasným bubnovaním uctievali. Alebo napríklad Indiáni mali svojho boha Manitu a na čo potrebovali nejakého ďalšieho boha, ktorého im budú teraz títo kresťania zvestovať. Alebo ľudia v Ázii, aké tam sú náboženstva? Buddhizmus, hinduizmus. Prečo im tam treba priniesť ešte ďalšie náboženstvo? Veď oni majú svoje. A mohla vzniknúť taká otázka, že prečo títo kresťania natláčajú svoje kresťanstvo, svoje náboženstvo iným? Lenže tu nešlo o natláčanie. V Božom slove je napísané, že niet iného mena pod nebom, v ktorom by sme mohli byť spasení. A niekedy, keď nám ľudia hovoria, že prečo vy to vaše náboženstvo tak presadzujete, to vaše kresťanstvo, tak my môžeme tiež povedať, ono nie je naše, my sme si ho nevytvorili, my sme ho dostali, my sme ho prijali. Aká bola Európa pred kresťanstvom? Kelti mali svoje náboženstvo svojich bohov, Germáni mali svojich bohov, my Slovania sme mali Perúna, Mokoša, Radegasta, Morenu, Svarožiča a týmto bohom sa starí Slovania kláňali a vezmime si len jedného z nich, možno takého najznámejšieho, ktorého poznáme aj z nápojov, Radegasta. Ako vyzeral? Ženské poprsie, čo bolo symbolom plodnosti, to, že sa stará, že chce zabezpečiť pre svojich ľudí, aby mali vo všetkom hojnosť. Ale potom tam boli tesáky, ako majú dravci, boli tam rohy a výraz tváre nie veľmi prívetivý. A takto nejak si tí Slovania predstavovali tohto svojho Boha. Mali pred ním bázeň, mali pred ním strach, lebo ich Boh bol pre nich neznámy. Nevedeli, či si ho dostatočne uspokojili, či získali dostatočne jeho priazeň, alebo či sa ich Boh stále na nich hnevá. A potom zrazu prišli do toho vierozvestovia, ktorí hovorili o Pánovi Ježišovi Kristovi. Hovorili zrazu o Bohu, ktorý nechcel byť tajomný a neznámy, ale ktorý sa nám zjavil a je úplne dobre popísaný v Biblii, v Božom slove. A je tam napísané o tom, že tiež je to Boh prísny a spravodlivý, ale je to zároveň aj Boh, ktorý je milujúci a láskavý. Boh, ktorý tú lásku dokázal tým, že svojho syna, Pána Ježiša Krista, poslal, aby každý, kto v Neho uverí, mohol byť zachránený. A ja som veľmi vďačný Bohu za to, že urobili Slovania také pragmatické rozhodnutie, aj mnohé národy Európy, že nechceme týchto neznámych, nepopísaných bohov, ale chceme tohoto zjaveného Boha, ktorý je síce prísny, čo božstvu náleží, ale je zároveň aj milujúci a je láskavý. Preto je potrebné zvestovať Krista. Sú verše v Božom slove, ktoré hovoria o tom, že len v Pánovi Ježišovi Kristovi je večný život. Niekedy nám ľudia vyčítajú, že vy, kresťania, ste netolerantní. Že stále nám hovoríte o tom vašom Kristovi a chcete, aby sme aj my v Neho uverili. Lenže mám byť tolerantný a nechať priateľa zahynúť, ísť do pekla? Ja viem, že to znie tvrdo ísť do pekla, ale to som si nevymyslel ja. Pán Ježiš často v Evanjeliu hovoril, že kto neverí v Neho, že smeruje na toto miesto. Alebo toleranciu nahradím iným princípom lásky. Že bratu, alebo človeče, aj keď ti je to možno trochu nepríjemné, ale vypočuj si zvesť o Kristovi, lebo Kristus ťa môže zachrániť. A ja nechcem, aby si šiel do pekla. Ja chcem, aby si raz bol v nebi s milujúcim Bohom. Takže pamätajme, jedna vec je tolerancia, ktorá nám hovorí, radšej mlčme, aby sme nikoho nejako sa nedotkli. Ale vyšším princípom je láska. Že my chceme, aby náš sused, náš priateľ, náš kolega mohol prísť na miesto, kam smerujeme my. Aby mohol prísť za Pánom Ježišom. Ja viem, že je to také tvrdé, že hovoríme, že jedine Kristus, ale opäť, nevymysleli sme si to my. Pán Ježiš Kristus sám to hovoril. Ja som cesta, pravda a život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. V inom verši, ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby umrel. Alebo ten možno najznámejší verš, Ján 3,16. Lebo tak Boh miloval svet. A potom sa tam hovorí, aby večný život mal každý, kto verí v Pána Ježiša.
Je veľmi dôležité, aby sme ľuďom okolo nás povedali o Kristovi. Nie je to možno vždycky najjednoduchšie. Akým spôsobom to môžeme robiť? Jeden môj priateľ žije na takom malom sídlisku. Mimo mesta je tam 5 takých zhruba 5 poschodových panelákov, 10 vchodov a pred každými Vianocami má vo zvyku tento môj priateľ, že obíde všetky tie vchody, zazvoní tým susedom, prinesie im kresťanský kalendár na ďalší rok a povie: Dobrý deň, môžem vám venovať vianočný darček pre vás, kresťanský kalendár s veršikmi. Nech sa páči, prečítajte si. Robí to rok čo rok a zo svojho bytu na prízemí videl tento môj priateľ, že jeho deti sa tam hrávajú s ostatnými deťmi z toho sídliska a rozmýšľal, čo môžem pre tie ďalšie deti urobiť, ako môžem aj im povedať o Pánovi Ježišovi. On bol vo svojom zbore presbyter, nemal nikdy skúsenosti s prácou s deťmi ani s besiedkou, ale zobral učiteľa besiedky a povedal mu: Počúvaj, spravíme stretnutie pre deti z nášho susedstva, ja to zorganizujem a ty budeš hovoriť. Tak teda urobili také predvianočné stretnutie a keď skončili, tak deti sa spýtali: Ujo, a kedy bude na budúce? On sa zarazil, lebo žiadne na budúce nebolo v pláne, tak nejak to tak uzavrel, že však dajú im vedieť, keď bude na budúce. Ďalšie na budúce po tom vianočnom klube bolo až na Veľkú noc a potom už žiadne ďalšie na budúce nebolo. Ale minimálne 2-krát dostali tie deti možnosť počuť evanjelium. Premýšľajme o tom, že čo môžeme spraviť pre iných ľudí. Akým spôsobom môžeme našim kolegom o Kristovi povedať? Ako ich môžeme nechať nahliadnúť do našich životov, že ako Kristus konal v nejakej ťažkej situácii, pretože ľudia potrebujú o Kristu počuť. A možno, že je pre nás ťažké hovoriť iným. Sú niektorí ľudia hanblivejší, sú niektorí ľudia takí zdržanlivejší, alebo jednoducho majú strach. Ale stále existuje spôsob. U nás na doraste, na skupinke, ktorú som kedysi viedol, sme mali dievča, ktoré ani na tom doraste nechcelo moc odpovedať na otázky. Bolo také hanblivé, nerado vystupovalo pred ostatnými. Ale keď som hovoril o tom, že môžu svojho priateľa priviesť alebo priateľku na miesto, kde sa môžu dozvedieť o Pánovi Ježišovi, tak na budúci dorast hneď priviedla svoju spolužiačku. A keď tá spolužiačka po pár dorastoch prestala chodiť, tak na ďalšie stretnutia priviedla ďalšiu svoju spolužiačku. A mala túto schopnosť takto pozývať ľudí na miesta, kde sa o Kristovi zvestuje. Možno, že môžeme pozvať niekoho na rodinný tábor zborový, alebo môžeme ľudí pozvať do kostola, veď tu sa zvestuje evanjelium. Môžeme ich pozvať na biblickú hodinu alebo na biblickú skupinku. Prípadne im môžeme dať nejakú dobrú kresťanskú knihu. A keď nebudeme hovoriť my, môže hovoriť tá kniha. Ale dôležité je to, aby sme sa zaujímali o iných ľudí. A podobne to bolo aj v príbehu toho maliara Domenika Fettiho. On bol človek, ktorý tiež nevedel rozprávať, ale vedel krásne maľovať. A keď sa stal kresťanom, tak rozmýšľal: mal by som iným hovoriť o Kristovi, ale ja to nedokážem, ja to neviem, ja nie som dobrý rečník, som hanblivý. A tak sa modlil za to, že čo môže robiť. A Pán Boh mu dal takú myšlienku: vieš maľovať. A on si povedal: skúsim namaľovať obraz, ktorý bude o Pánovi Ježišovi hovoriť. A namaľoval práve tento obraz múčeného Krista s trňovou korunou. A napísal tam to, čo je pod tým obrazom: toto som urobil ja pre teba, čo urobíš ty pre mňa. A vidíme, čo to spôsobilo. Nevieme, koľkí ľudia uverili cez ten obraz, ale minimálne jedna veľká celosvetová misia sa začala vďaka tomuto obrazu, keď Grof Zinzendorf bol dotknutý svedectvom, ktoré tam bolo napísané. Keď sa bojíme, keď máme strach, keď premýšľame, že je to pre nás ťažká úloha, dovolte, bratia a sestry, aby som prečítal ešte jeden krátky odsek z Biblie. Je to Evanjelium podľa Matúša, 28. kapitola od verša 18. po verš 20. Ježiš pristúpil k svojim učeníkom a povedal im: daná je mi všetká moc na nebi a na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal.
Aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Aj keď sa nám to zdá ťažké, ale Kristus sľúbil, že bude pri nás. Že nás v tom nenechá samých. A platí to, že čím je cirkev bližšia pri Pánovi Ježišovi, tým väčší zápal má aj pre misiu, pre evangelizáciu ľudí, ktorí sú okolo nás. Čím bližšie sú jednotliví členovia cirkvi pri Pánovi Ježišovi Kristovi cez modlitbu, cez čítanie Božieho slova, tým väčšiu túžbu máme, aby aj naši priatelia, naši susedia, naši kolegovia Pána Ježiša spoznali. Cirkev a misia sú to spojené nádoby. Ako okrem zvestovania môžeme ešte inak pomôcť misii? Jednak tým, že sa budeme za misiu modliť, že sa budeme modliť za našich farárov, aby mali silu, pevné zdravie, aby dobre a verne zvestovali Božie slovo. Môžeme sa modliť za rôznych misionárov, ktorí pôsobia v rôznych krajinách, či už v misii dospelým, alebo väzňom, alebo v nejakej multimediálnej misii, alebo napríklad misie, ktoré slúžia deťom. A ďalší spôsob, akým môžeme pomôcť misii, je dávanie. Z toho, čo nám Pán Boh nadelil, z toho, čo nám požehnal v našej mzde, dať časť, aby sa misia mohla konať aj medzi ďalšími národmi, medzi ľuďmi, ktorým doteraz nebolo zvestované evanjelium. Milí bratia, milé sestry, teraz k záveru kázne sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že aj za nás, za detskú misiu sa viacerí z vás modlievate. Ďakujem, že viacerí s nami aj spolupracujete pri táboroch, pri rôznych aktivitách, pri víkendovkách, pri kluboch, pre deti, pre dorast. A ďakujem veľmi pekne aj za to, že niektorí podporujete detskú misiu a aj vďaka vám môžeme toto dielo medzi deťmi a medzi mladou generáciou robiť i ďalej. A ja by som len krátko povedal o niečom, čo sa udialo za posledný mesiac. Mali sme možnosť v predvianočnom období prísť na 39 základných škôl po celom Slovensku so zvesťou evanjelia a zhruba 4200 detí a asi 400 učiteľov a dospelých mohlo počuť o tom, že prečo Pán Ježiš Kristus prišiel na tento svet. Že to bolo kvôli nám, pretože nás miluje. A tieto veci sa dejú aj vďaka vašim modlitbám, vďaka vašej spolupráci, vďaka vašej podpore. Ďakujem vám veľmi pekne za to. A na záver by som ešte raz pripomenul ten verš z dnešnej kázne, ktorý je taký kľúčový pre nás, pre naše zvestovanie. Skutky apoštolov, 4. kapitola, 12. verš. A nie je to spasenia v nikom inom, lebo nebolo dané pre ľudí iné meno pod nebom, v ktorom by sme mali dôjsť spasenia. Pamätajme na to. Na Kristovi záleží, preto pomôžme aj iným, aby sa o ňom dozvedeli. Amen. Budeme sa modliť. Drahý Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti veľmi pekne za to, že Ty si bol ochotný prísť na tento svet. Ty si, Pane, vedel, čo ťa čaká, koľko nepochopenia, urážok, koľko bytia, aj tá potupná smrť na kríži. Ale urobil si to preto, lebo nás miluješ. Pane drahý, ďakujeme Ti za to, že aj dnes ešte voláš ľudí k Tebe, aby prišli, aby sa kajali, aby nechali Teba zmeniť ich životy. A ďakujeme, Pane, aj za to všetko, čo si nám zasľúbil. Ďakujeme, že Ty si ten najlepší priateľ, ktorého človek môže mať počas svojho života. Ale Ty si, Pane, aj ten, ktorý nás dokáže previesť cez smrť a priviesť nás do nádherného neba, ktoré Tvoj nebeský Otec pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Pane Ježiši, prosím, pomôž nám verne ťa následovať a prosíme, Pane, pridaj nám aj odvahu, keď máme o Tebe povedať ľuďom okolo nás. Prosíme ťa, Pane, aby Ty si nás používal ako nástroje vo svojej ruke, ako Tvojich zvestovateľov Tvojho evanjelia. Amen.